Vážení priatelia, som opäť späť so svojimi videami, pretože lockdown. Pri takých slovách, ako je napríklad uh, boj za demokraciu, boj za slobodu, vzopretie sa totalite a diktatúre. Čo vám napadne? Mne osobne napadne nejaký týpek, ktorý sa postaví pred tank, alebo niekto so zápalom sa postaví režimu a dá to najavo, alebo hoci aký nejaký černoch z minulosti na čiernobielom filmovom zázname. Ale u nás na Slovensku to vyzerá, že pod týmito slovami si predstavíme človeka, ktorý nadáva tete v Lidli. No takže ideme tuto vo, ideme pozdraviť našich spolupriežbrižencov. Čomu mu teta v Lidli spravila, keď je na ňu taký zlý? Nehovorím, že niekedy nie sú dôvody, áno? Niekedy ti zle vydá, niečo ti zle naváži, odrbeťa tam bola akcia na tom regáli a zrazu mám platiť plnú sumu, ktorá je o 10 centov viac. Takže áno, na jednej strane sa to dá pochopiť, ale na druhej strane stále to je málo. Akože je, je niekedy dôvod v Lidli niekomu vynadať. To akože o tom potom. Pre mňa samoobslužná pokladňa. Akože všetko robíš tak, ako to má byť. Zobereš vec, pip, Korona zoberem ten nákup. Pip. Dám to. Kusím to ešte raz zoberem nákup. Pip. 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 Zoberem nákup. Pup. Dám to tam. On si naváži a môžeme zđiali. Zoberem nákup. Pup. Dám to tam. Zoberem nákup. Pup nenaváži. Nastal no problém, počkajte na obsluhu. Na obsluhu čakáš 20 minút a teraz ty sa ani nemôžeš hnevať na tú obsluhu. Ty sa hnevaš na tú zasranú mašinu. Všetko si spravil správne. Nekupuješ ani cigarety, nekupuješ ani alkohol. Kupuješ keksy, bajcia a nejaký koláčik. Neviem, prečo to musí byť taký problém, ale stane sa. Stane sa, Vieš mať nervy na tú pokladňu, chceš ju rozkopať, ale nespravíš to, pretože si inteligent. Druhý dôvod, kedy sa môže stať, že môžeš byť nasraný na niekoho v nejakom lídli, je tá teta. Klasika, však klasika, to už ste veľakrát zažili, teta, ktorá stojí za tebou na pokladni a ťuka do teba tým košíkom. ťuka. A ty teraz nevieš pozrieť sa na ňu, čo jej je. Vie ona o sebe, má Alzheimera, je ona vôbec, že je v obchode? Nemá, môže sa na ňu hnevať? Ja sa hnevám, aj keď viem, že možno za to nemôže, ale takú by som jej najradšej naťahol. Tak... Vieš, čo myslíš? Mistr... Takú facku, že ty si pri pokladne číslo 2 a jej zuby sú na pokladne číslo 8. Ale v Lidli až v ďalšom meste. Ale to som nechcel, to som nechcel. Stáva sa, ale kričať na te tu v, po, pri pokladni len preto, lebo ty máš nejaké <laughs> problémy z detstva, to si nemyslím, že je OK. A preto ma to vlastne privádza k tomu, že my Zobrieme. Snažím sa na to pozrieť z každého uhlu pohľadu. Môžeme, môžeme, môžeme niečo vymyslieť. Ako prežiť, lebo COVID nás valcuje. Ako poraziť COVID. Pár chytrých hlav sa spojilo a zistilo, že očkovanie by mohlo byť dobré. Nie každý verí očkovaniu, tak čo teraz? Spropagovať očkovanie? Môžeme to urobiť cez influencerov. Jasné, influencery majú dosah. Oni ukážu ľuďom tie fakty a oni sa nechajú presvedčiť. Pod falošnou vlajkou fašisti v šatách demokracie dojde nám to, až keď nás nepustia na dovolenkové destinácie bez ich dobrovoľne povinnej vakcinácie. OK, OK, priznávam, že toto možno nebol najšťastnejší nápad, ale tak dá sa to urobiť inak ako cez influencerov. Niekto, kto má väčšiu zodpovednosť. A to môžu byť napríklad politici, nejakí poslanci. Poslanci mestko zastupiteľstve, starostovia, primátorovia a títo ostatní vieč, tí s korunou na hlave v nejakej dedine. Povedia svojim občanom, lebo keď príde nejaký doktor z Bratislavy, príde do nejakého svidníka, tak ľudia ho nebudú počúvať zoberú oberu vidli, pich, pich, pich a on ide preč. Potrebuješ to riešiť cez ľudí, ktorých poznajú, ktorých si tam zvolili. Takže oni im povedia, ako to je a problém vyriešený. Akože ja som nepovedal, že tieto moje nápady sú dobré, OK? Ja som to nepovedal. Ja... Sú to aspoň nápady. Snažím sa. Ha? Aspoň sa snažím. Ha? Ha. OK, bol tu plán napríklad povinné očkovanie, to nemám zo svojej hlavy. Povinné očkovanie je fajn, lebo už niekoľko ich máme. Ale neviem povinné očkovanie na COVID teraz v tejto spoločenskej nálade, v tomto stave spoločnosti, v tomto stave, keď o tom rozprávajú hlavne ľudia, ktorí tomu nerozumejú, napríklad ja. Proste ukladať nejakú povinnosť dnes, kedy, kedy človek začína spochybňovať všetko. Ja už vidím, ako časom príde na to, že... A čo? A ja žiadny občiansky nosiť nebudem. Vy mi nebudete prikazovať, ktoré kartičky a ja budem nosiť. Ja tu mám svoju kartičku zo Shell, svoju Club Card z Teska a svoju DM-kovú kartičku. Ja vám môžem osrať nejaký občiansky. Zbieram tam nejaké body, kde mám nejaké zľavy s občianským. Ha. Takže si myslím, ja, mysliteľ 21. storočia, slobodný mysliteľ ako Mike Spirit, si myslím, že povinné očkovanie určite zaročí a zvýši počet falošných certifikátov o očkovaní a počet ľudí v uliciach. No? Hm, akože, tam je jedno, že to organizuje kotleba, tam už žiadne také, že ty ideš na protest, tam je kotleba, ale prosím ťa, mne nejaký kotleba, ja si chcem hlavne vybiť svoju živočišnú zlosť, ktorá sa vo mne nahromadila od detstva a teraz mám príležitosť. Lebo mám len jednu ženu, ju byť furt nemôžem, už to začína byť vidieť a zvlášť je tam zadarmo držková a Je mi jedno, do to uvari. Nech je to aj z Mazureka. mám prdeli. Lebo z Mazureka by bolo dosť gulašu. Myslím si, že pre celý okres. Možno aj kraj. A možno pre celú republiku. Tada? To mi napadlo teraz. <laughs> ja som dobrý. Nemám ráda taj ten styl humoru. Gulíka z talentu možno dostaneš, ale talent v gulíkovi nenájdeš. Či počkať. Dobre, tak nech rozhodne ľud. Priama demokracia, to okolo čoho tu chodíme už niekoľko rokov. Nech sa človek slobodne rozhodne, že čo bude, pretože človek, ľud vie najlepšie, ako sa zachová. OK, OK, už na začiatku tohto nápadu sme všetci zomreli. Zomreli sme. Akože fyzicky možno nie, to príde, ale ideovo sme stratení. Tak to celé otvorme a, a žijeme ako predtým, že sa že sa nič nestalo. Vieš, ako Fico <laughs> príde a tvári sa, že sa nič nestalo, že nič nemá na rovaši a funguje mu to, veď čísla mu idú hore. Smer ako slovenská sociálna demokracia už viac ako rok dennodenne upozorňuje na devastáciu právneho a sociálneho štátu na Slovensku. Sloboda vo všetkom, chápieš. Nech sa očkuje každý ako chce, je to jeho sloboda. Áno, pretože ja sa očkovať nepotrebujem. Ja som športovec, ja cvičím tak 2, 3 a niekedy aj 4 krát do roka a akože zdravujem sa veľmi zdravo, mám zásoby lianu a vlaškých orechov na dve zimy od pána Bukovského, akože kto mi má čo prikazovať? Pre mňa, keď sa ma korona chytí, to je pre mňa, že soplik, tamto nemá absolútne nič, so mnou žiadne nebezpečenstvo, mi nehrozí, hej? Takže tento strach, tuto vyvolávanie a všetky tieto veci, a, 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 ten strach, to je iba v hlave a v plúcach. A v hlave a, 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 a je to vraj aj v plúcach, čo som videl nejaké nejaké obrázky. Na riešenie, ktoré nie je moje, ale teda už to tak veľakrát zaznelo, neostáva nám nič iné, len naučiť sa žiť s covidom. Akurát, že sme to zobrali, zobrali, trošku z opačného konca, pretože najprv sme sa začali učiť s ním zomierať, čo nám ide zatiaľ veľmi dobre. A na, hlavne na Slovensku, my sme veľmi účenliví. My sa učíme akože rýchlo a bezbolestne, teda bezbolestne. Takže priatelia, predtým než zomrieme, som sa rozhodol, že budem opäť točiť. No stalo sa mi toto, mal som vnúknutie, kedy sa mi zjavila taká postava. A tá postava mi hovorí, Kubo, začni točiť videá. A ja že, no, prečo by som mal točiť videá, ale ja chcem ja vystupovať, to je, to je moja náplň životná, pódiový typ som ja. Chápešné slovo? A toto chcem robiť, tým sa živím. Ale vystupovať už dlhšiu dobu nebudeš. A, a či si videá ma neuživia? Založ si Patreon. Pa. OK. OK. Založil som si Patreon, dámy a páni, takže ma môžete podporiť finančne a ja sa budem snažiť točiť stále viac. A budem pokračovať aj v mojich uh, videách This is a Roast. Bude tam napríklad kotleba. Mike Spirit, no na toho sa teším, Robert Fico, Igor Modofokin Bukovsky a budem to robiť teda tak, že tí, čo si ma predplatia, budú mať samozrejme video skôr a potom to pôjde do sveta o niekoľko dní neskôr, čiže budete mať exkluzivitu a môžete to vidieť ako prvý, ale samozrejme, aby to nebolo len tak, tak sa vám budem snažiť dávať aj nejaký special uh, content, nejaké Viete, čo myslím? reakcie, Alebo ochutnávky sladkosti? Skúška nového make-upu? A vy ma teda môžete podporiť a ja budem veľmi rád. A možno, že za tie peňažky si tu niekedy poriešim aj nejaké pozadie, aj keď mi sa toto pozadie veľmi páči. Mám tu kúsok obrazu, tuto je kvetina, ktorú vy nevidíte. No ale poďme späť k môjmu príbehu s mojou postavou. Uh, tak hovorím, OK postava, to je super nápad, ale ako ty vieš, že ja vôbec vystupujem a tieto veci robím? Ako vieš, že dlho nebudeme vystupovať? Kto vlastne si? A ty ma nepoznáš. Ja nemyslím si, že mám dôvod. Ale máš. Máš presne 32 dôvodov. Ja som Omikrón. Ej, bracho, nazdar, tak to si ty. Ty si veľký frajer, ja som ťa videl v telke, teda nevidel, ale rozprávali o tebe. Veľký frajer. Je dosť zvláštne meno. Vieš, ktorý vírus vládne vo Francúzsku? Omakron. <dobre>, Dobre, ten bol slabší. Sa mi páčilo, ako prišla Delta a Delta odkopla Alfu a on že Ha, teraz som tu pán ja a nikto ma nezastaví. Ale potom si prišiel ty a Delta zrazu hum, hum, hum. Tak ja to teda založím a vypýtam si od ľudí peniažky. Ale čak to nevidia, ľudia mi nebudú poslať peniaze, ja budem bez peniazy a bez roboty, pretože ani ja vystupovať ešte nebudeme môcť. Tak čo potom? Tým sa netráp. Pretože potom Všetci zomriete. <laughs>